Keď sa povie Spiš, tak sa každému Slovákovi, ale aj histórie znalému cudzincovi vybaví predovšetkým jeden z najkrajších, no rozhodne najväčší hrad v strednej Európe s prívlastkom Spišský. Spiš to však zďaleka nie je len história vtesaná do starovekých hradieb, či uličiek a domcov tak významných miest, akými sú Levoča alebo Spišská Nová Ves. Spiš je taktiež oblasť presiaknutá nenapodobiteľnou prírodnou panorámou. Región obohnaný koloritom štítov Vysokých Tatier, ktoré si podávajú ruku s malebnou krajinou slovenského raja. V tomto čarokrásnom prostredí, popredkávanom šumivými riavami, nepochopiteľnou krásou vodopádov, výhliadkovými plošinami a tiež mnohostranným športovým vyžitím nachádzame predovšetkým úprimnosťou, láskou a štedrosťou preplnené srdcia tunajších obyvateľov, ktorí po stáročia tvrdou prácou na nevždy úrodnej pôde písali svoju históriu. Prechádzame uličkami Spišskej Novej Vsi, aby sme sa o malú chvíľu ocitli pred značkou Rudňany, ktorá nás vťahuje do útrob spišského vidieka. Vstúpte spolu s nami za dvere odhaľujúce slávnu banícku minulosť, ale aj rozvíjajúcu sa súčasnosť tejto výraznej obce spišských dejín. Koterbašský, terajší rudniansky kataster, odpradávna patril rodine Mariášovcov, ktorej sa pripisuje aj založenie obce spomínanej v úradných listinách z roku 1332. Vtedy ešte pod názvom Kuferbach. V 14. storočí bola stredobodom banskej činnosti na Spiši ťažba medi. Práve od nej, respektíve od Medeného potoka, bol názov obce odvodený. Neskôr sa podľa zmien majiteľov baní menil na Koperbach, Kuperbach, Keterbach a až po roku 1948 sa na návrh miestneho farára začalo používať pomenovanie Rudňany. Pri vstupe do obce na nás dýcha dnes už zašlá sláva rudnianskeho baníctva. V mnohých v súčasnosti už dávno opustených štôlach sa ťažila ruda obsahujúca zlato, striebro, meď a ostatné kovy. V druhej polovici 18. storočia sa Rudňany stali popredným dodávateľom surovej železnej rudy pre priemysel. V 19. storočí dominuje ťažba železnej a ortuťonosných rúd. Miestne bane boli v marci roku 1946 národnené a začlenené do národného podniku Železorudné bane. Vtedy zaznamenali aj svoj najväčší rozvoj s kapacitou ťažby 1 milión tón za rok. Slávna história baníctva v Rudňanoch však pomaly končí, o čom svedčí aj rapídny úbytok zamestnanosti, ktorý z takmer 2500 v roku 1990 poklesol na dnešných ani nie 150. O bohatej histórii Rudnian svedčia nielen okolité bane, ale aj zachované drevené príbytky prarodičov dnešných obyvateľov a tiež rozvinutý duchovný život. Ako prichádzali za prácou do obce ľudia z rôznych kútov Slovenska, prinášali so sebou aj svoje vierovyznanie a tak je v tejto spišskej dedinke až 5 náboženských vyznaní. Prvý kostol bol v Rudňanoch postavený v rozpätí rokov 1870 až 1880. Pôvodne bol drevený, zhotovený z jedľového dreva, ktoré spolu so smrekom prevažovalo v okolitých lesoch. Keďže starý drevený kostolík nevyhovoval, tak v roku 1941 bol predĺžený smerom k cintorínu. Nová prístavba bola murovaná so železobetónovou konštrukciou. Kostolná väža sa zvýšila o 4 metre, pričom strecha prešla úplnou rekonštrukciou.
15. septembra v roku 1946 sa konala posviacka nových zvonov, ktoré boli pre rudniansku farnosť odliaté firmou Kovolit. V roku 1994 bola k farnosti Rudňany pridelená filiálka Matejovce nad Hornádom. Patrónom farnosti je svätý Klement, tretí nástupca apoštola Petra na pápežskom stolci. Interiér kostola je rovnako krásny ako jeho renovované vonkajšie priestory. Dominuje mu majestátny oltár, náprotivkom ktorého je nie menej ohurujúci orgán. Ten bol v roku 1996 opravený, takže jeho malebné melódie plné pokory a duchovnej čistoty sprevádzajú veriacich, ale aj turistov pri návšteve tohto Božieho stánku. Rozmanité umelecké diela, sochy, obrazy či iné sakrálne predmety priam vyzývajú k tomu, aby sme zasadli do týchto lavíc a v tichosti vnímali atmosféru krásna a duchovná. V blízkosti kostola sa nachádza aj jeden z 5 cintorínov obce. V roku 1968 tu postavili dom smútku. V roku 1994 ho však asanovali a odovzdali do užívania nový. Súčasné Rudňany ležia v rozvetvujúcej sa doline s katastrálnou výmerou 1343 hektárov. Obytné domy sa prelínajú s časťami závodu železorudných baní. Obec pozostáva z niekoľkých častí, pričom charakter osídlenia sa v nich značne líši. V centrálnej časti obce sa vyskytujú nemecké bytovky zo začiatku 20. storočia, ale aj bytovky postavené v štýle socialistického realizmu či rodinné domy pochádzajúce z toho istého obdobia. Na okolitých svahoch sa ako lazy rozprestierajú tak drevenice, ako aj novšie rodinné domy, ktorých je však v Rudňanoch nedostatok. Od roku 1961 sa zastavila výstavba bytov, čo bolo spôsobené nepísanou stavebnou uzáverou, odvíjajúcou sa od porušenej statiky obce. V roku 1970 vyhlásil bývalý okresný národný výbor Rudňany za neperspektívne, čím bola celá bytová výstavba presunutá do nedalekej Spišskej Novej Vsi. Z tohto dôvodu časť obyvateľov býva v bytovkách, ktoré slúžili v 50. rokoch mladým rodinám baníkov. No dnes už priestorovo ani vybavením zďaleka nevyhovujú moderným požiadavkám. O zmenu týchto pomerov sa snaží obecný úrad, ktorému velí pán starosta Miroslav Bliščan. Práve on so svojím poslaneckým zborom sa snaží nielen oživiť túto ťažbou rúd poznačenú krajinu, ale aj dopriať jej obyvateľom vhodné ubytovanie a všestranné služby. O starostlivosti svedčí vzorne upravený areál obecného úradu, ktorému dominujú 3 kamenné plastiky, do ktorých je vsadený obecný erb, patron farnosti svätý Klement a tiež pamätná tabuľa vzdávajúca hold padlým hrdinom druhej svetovej vojny. V príjemnom a nanajvýš kultivovanom prostredí zasadacej miestnosti obecného úradu sa rodia nové nápady, prispievajúce k rozvoju tejto s minulosťou Spiša zrastenej obce. Priamo v budove obecného úradu sídli miestna pošta, poskytujúca svojim obyvateľom všetky potrebné služby, polícia, udržiavajúca poriadok a tiež predajne potravín a mäsa, v ktorých si svoj produkt vyberie aj ten najnáročnejší zákazník. Ak by ste predsa len nenatrafili na vášmu srdcu blízky sortiment,
tak k dispozícii sú priestranné potraviny so zmiešaným tovarom. V budove je tiež umiestnená predajňa mäsa a mäsových výrobkov. Obecný úrad predovšetkým nezabúda na najmenších, ako aj na tých skôr narodených. Predovšetkým pre nich bola v novembri roku 1995 zriadená a otvorená vývarovňa obecného úradu, slúžiaca pre poskytovanie stravy dôchodcom, rôznym inštitúciám a prevádzkam a tiež občanom a návštevníkom obce. Spoločenská sála tiež slúži pre usporiadanie slávností, plesov, svadieb či karnevalov. Práve tie najviac obľubujú deti, o ktoré bolo vždy v obci postarané. História školstva v Rudňanoch siaha až do prvej polovice 19. storočia. Jej rozvoj však nastal až po druhej svetovej vojne. Prvá škola bola v Rudňanoch založená v roku 1897. V roku 1930 bola pre veľký počet žiakov rozšírená zo 4 na 5 triednu. Teraz v nej sídli špeciálna základná škola, ktorú navštevuje 204 žiakov. V roku 1955 bola postavená nová škola, na ktorej dodnes neboli vykonané žiadne väčšie úpravy. V škole je 21 tried a 397 žiakov. Prvý stupeň sa vyučuje v dvojsmennej prevádzke. Práve pre nedostatočnú kapacitu sú 2 triedy vysunuté na pracovisko materskej školy. Napriek priestorovým problémom majú žiaci zabezpečenú kvalitnú výučbu, o ktorú sa stará 27 pedagogických a 4 nepedagogickí pracovníci. Areál školy disponuje vlastnou telocvičňou, školskou jedálňou, ale aj špeciálnymi učebňami, z ktorých medzi najatraktívnejšie určite patrí učebňa výpočtovej techniky. Vonkajšie priestory školy zdobia koruny stromov, ktoré v letnom období poskytujú príjemný chládok, no a teraz v zime vedú školákov k radovánkam zvaným sánkovačka. Aj tie najmenšie ratolesti majú v Rudňanoch dostatok priestoru na šantenie. My sme ich zastihli spolu s pani učiteľkou pri guľovačke. Rozžiarené očká, iskriaca beloba vločiek, hravý pohyb a nepostrádateľný úsmev. To sú atribúty, ktoré v týchto nevinných dušiach nikdy nesmú chýbať. V obci sú až 3 materské školy. Tá prvá je umiestnená v časti Zimné. Je dvojtriedna s celodennou prevádzkou. Svoje pôsobenie začala v roku 1951. V súčasnosti ju navštevuje približne 32 miláčikov. Druhá materská škôlka, nachádzajúca sa v časti Zapálenica, má taktiež celodennú prevádzku. Nie len pestrý výber hračiek, ale najmä vrelé materinské srdce učiteliek dokážu vyčariť na detských tváričkách neskrývanú radosť. Milým veľkonočným darčekom v roku 2004 bolo otvorenie predškolského zariadenia materskej školy určenej pre deti z časti obce Zapálenica, Petoraká, 5RP2 a Petoraká osada. Deťom sa venujú 3 pedagogickí pracovníci, ktorým pomáhajú rómski asistenti.
Rovnako dôležité ako výchova mladej generácie je aj zdravie všetkých občanov. S rozvojom baníctva sa po druhej svetovej vojne začala rozvíjať aj zdravotnícka starostlivosť. Zabezpečovalo ju zdravotnícke zariadenie nachádzajúce sa v blízkosti šachty Jama Mier. V roku 1966 bolo presťahované do inej, zrekonštruovanej budovy, ktorú v roku 1998 získala obec do svojho vlastníctva bezplatným prevodom. Ak si myslíte, že Rudňany zabúdajú na šport, tak sa mýlite. Veď jeho futbalový klub bol založený už v roku 1930. Niekdajší Baník dnes nesie názov Obecný športový klub a môže sa pochváliť tak prekrásnym štadiónom s novou tribúnou, ako aj svojimi výsledkami. Aj napriek nie práve ideálnym podmienkam nadobúdajú Rudňany novú tvár. Postupnou renováciou starších budov, novými službami, progresívnymi myšlienkami, ako aj víziou cestovného ruchu sú jednoznačne určené pre nový zrod a nie neperspektívny zánik. Veď história Rudňan, jej prekrásne okolie a najmä pohostinnosť a jemná, no nanajvýš pracovitá duša tunajších občanov je zárukou toho, že sa do tejto oblasti Spiša, slovenského raja a Tatier budeme kedykoľvek a s radosťou vracať.